idziemy do obchodu. O nie, rano jedzie Maciek. Do obchodu! Jedzie Maciek, a... No bo to miało być na koszulę. A jest taki Maciek, a pójdziemy Neskę nakupować. Potem pójdziemy, będziemy Rebeko nakupować. A do Simsalu, a potem pójdziemy, teraz dam jeszcze raniki. Rebeka już nanikowała. Rebeka to foci na TikToku. Także nas Netflix, ale proszę, jak sobie na TikToku? Tak, ale jak mam wiele. Pozrite, slajdujcie Beki. Poczekaj, jak mam wiele. Slajdujcie Beki. To są szybkie, czytałam, że... Tu macie szybkie uczty. No, już tego poczekaj, tak napiszę. Czekaj, tak, jeszcze raz. No to moje hlavne. No, tvoje hlavne je tento, že Beky. Beky, pusinky a viete tam. Proste má tam meno Beky. Hoďky dievky, či vyhľadáte Beky, je to proste Beky, no. A to všetky. Tie všetky, takže... Ona ich napíše do komentára. Do popisku, no. Popisku. Takže... Ideme teraz do obchodku, som hovorila, kúpime malinovky dve, veľké, lebo my pijeme jak čaj troška. Takže Elena pijeme. Ale dá sa tomu pochopiť, keď je teraz. No, A to čo to máš takto? Monika, to máš takto na lomko. bo tak chcú byť. Ale proste chápete. Aj tak sa dám. A idem natočiť také. Idem natočiť TikToky Rebeka. Beky, ona... Dos peniaz. Tebe. Ideme. To policja. Żeby to nie wiesz, taki strasznie. Co na príbeh? No to sobie się. Nie. Wybierzcie na kasu. Na minowy. Dobra, my na kasu. Daj niżej. Teraz daj niżej. Áno. No, ale tak mám oči. Jak sa máš? Jak sa máte, slečna? Dobre. Vyšajte si to, prosím. Ten telefon musí skončiť. A zmena spíte, lebo každý, ja to berám, sa musí aspoň raz stať, takže proste chápete, že vy tam nemôžete natočiť, ale to sa preruší, takže mi vás troška zrušila, ale vy ste stali nevšimli, lebo vy ešte vtedy platili. Mám tu dve malinovky. Ideme s nimi domov. A ja sa tam narankakujem a potom máme už ako keby možno aj celodenný program. A potom pôjde Rebečka domov. A to bude asi to najhoršia chvíľka. Takže sa to seria. Ideme tak trápime s krátkou. Nie, ale tak to môžeme ísť rovno. Máme si prírodu. Takže chápete. Veľa svieti, ale je tu ešte zima, takže... Nie zmrzli. No, jasné, ale ja mám bundu a nie dobre. Nie akurát. Nie, nie je teplo. Nie normálne. No však áno, my sa tu chodíme sankovať. Môžeš niekedy cez zimu prísť. Sa tu môžeme.